Chcem povedať, že v prípade, ak sa Boris Kolár do hlasovania verejne neospravedlní za to, že šíril blud, naozaj ťažký blud, o tom, že je správne byť ženy, ak chlap má nejakú vážnu príčinu, a ak verejne nevyzve všetkých chlapov na Slovensku, aby v živote nebyli ženy, bez ohľadu na to, že či príčinu majú alebo nemajú, tak v tom prípade budem hlasovať za odvolanie Borisa Kolára z pozície predsedu Národnej rady. Nemôžeme tolerovať to, že druhý najvyšší ústavný činiteľ dnes opakovane hovorí, že bude byť ženu, ak mu žena k tomu dá príčinu. V tomto prípade de facto legitimizujeme násilie páchané na ženách a ešte raz hovorím, bez ohľadu na príčinu, chlapi by nikdy nemali byť ženy. Duplom nie v takýchto situáciách, kedy nech by žena, či už prudko odovzdala svoje dieťa, nech by hodila svoje dieťa, nech by bola akákoľvek varianta pravdivá, ale byť ženu po takomto čine ničím tomu dieťaťu nepomáha, je to len a len pomsta voči tej žene. Toto by chlapi nikdy nemali robiť. Chcem od neho len jedno chlapské gesto. Ospravedlniť sa, povedať verejne, mýlil som sa, nikdy nebudem byť ženy a vyzývam všetkých ostatných chlapov, aby to takisto nikdy nerobili.